Čaute, kamoškovia! Vítame vás v relácii Varíme podľa gusta! Teda, dnes bude variť Verka. Verka, akú sladkú odmenu si pre nás prichystala? Dnes budeme spoločne vytvárať superské sladučké mini tortičky. To je najlepšie! Verka, a čo na to budeme potrebovať? Tak poďme sa na to spolu pozrieť. Na tento super recept budeme potrebovať čokoládový krém, banán, čučoriedky. Riedky čučo. A takéto maslové keksiky môžu byť samozrejme aj iné. A ešte dôležitá časť, šľahačka. Verke na tvár. Ňam. Tak poďme na to. Zoberieme si keksík, natrieme ho čokoládovým krémom, položíme banán, dáme trošku šľahačky a navrch čučoriedku. Verka, a čo keby sme dali jeden keksík a na to druhý keksík a medzi to Nutellu a na to Nutellu a to bude také chutnejšie, čo povieš? No, tak môžeme vyskúšať všelijaké verzie. Aj vy, kamaráti. A namiesto čučoriedky môžete vyskúšať napríklad malinu alebo jahodu, hrozienko, čokoľvek. Verka, to je veľmi jednoduché a ešte aj chutné. Presne tak, kamaráti, môžete si to pripraviť aj vy, napríklad na vašu oslavu pre kamarátov. A dajte nám o tom vedieť, pošlite nám fotku, ako sa vám to podarilo, na našu adresu, vieš akú, Gusto? Neviem, ale ty ju vieš lepšie. gusto@tvlux.sk, tešíme sa. Tak posielajte, my už ideme papkať, tak čau.